Jozef Raš mladší bude novým ministrom dopravy, nejde však o jeho prvý pokus dostať sa do vládneho kabinetu. V roku 2018 chcel byť ministrom vnútra počas rekonštrukcie vlády krátko po vražde Jána Kuciaka, vtedy však neprešiel cez vtedajšieho prezidenta Andreja Kisku, ktorému sa nepáčila jeho známosť s Robertom Kaliňákom. Jozef Raš mladší má skúsenosti z podnikania a gastra a zo štátnej správy na ministerstve obrany a ministerstve zdravotníctva.